Tak určite nie, ja si myslím, že pred pol rokom by som si nevedel ani vôbec predstaviť, že v tej reprezentácii budem a teda dostal som šancu od trénera, ktorý je môj otec, čím to bolo možno o trošku aj ťažšie dokázať tomu národu, že tam patrím a že proste na to vlastne vážne mám a vlastne skončil som 11. v tom poradí a myslím si, že pre mňa to bol veľký úspech v tejto sezóne. Nemal z toho dôvodu nejaké ľahšie, tým, že určite som sa dostal pod nejaký ten tlak, ale ja si to tak neuvedomujem a snažím sa nejak na to nemyslieť a brať ten futbal úplne športovo a určite aj pre neho to nebolo ľahké mi tú šancu dať a ja si myslím, že som podal natoľko dobré výkony, že to Slovensko a ten futbalový fanúšik bol spokojný. Vladovaj. Tam sa ukázala tá sila toho kolektívu, že aj keď niektorí tí kľúčoví hráči vypadli z toho mužstva, že sme to dokázali ako jedno mužstvo, ako jedna veľká rodina. O to viac nás to tešilo, že proste čakali sme až do tej poslednej sekundy a ten pocit z toho víťazstva je neopísateľný. Trošičku ma to mrzí, že ešte som vlastne nedostal šancu od začiatku, ale je to takisto ďalšia skúsenosť pre mňa. Zbieram nejaké tie minúty v Premier League a ešte do konca sezóny 11 zápasov a určite budem chcieť aspoň pár z nich hrať od začiatku. Tak ja sa v futbale snažím sa ho užívať a vlastne je to taký môj štýl hry, takže snažím sa vždy hrať tak, aby som ja z toho zápasu bol spokojný a aby som hlavne zabavil toho diváka, pretože ja si myslím, že futbal je hlavne o radosti a o kráse. Snažím sa teda určite pred zápasom koncentrovať, ale niekedy určite nervozita je, ale jak som povedal, je to len hra a treba to brať s radosťou.